Dobrý deň, milé dámy. Vítam vás pri sledovaní dnešného videoblogu, v ktorom sa budeme zaoberať tematikou zmenšovania a modelácie prsníkov, čiže tzv. Redukčnou modelačnou mamaplastikou. Operácia tohto typu je zákrok, ktorý sa vykonáva v celkovej anestézii. Je to časovo aj technicky obvykle náročnejší zákrok, ktorý môže trvať od 2,5 až do 4 hodín operačného času. Podmienky na podstúpenie takéhoto typu zákroku sú v podstate dve. Jedna je absolvovať sonografické, prípadne mamografické vyšetrenie prsníkov s tým, že nie je podozrenie na nádorové ochorenie prsníka. Nie len v zmysle nádorového ochorenia zubného, ale aj nezubného, aby sme vedeli, v akom stave je mliečna žľaza pred operačným zákrokom. Druhá podmienka je interné predoperačné vyšetrenie, ktoré sa robí zhruba 2 týždne pred termínom operácie, aby sme vedeli, či je pacientka schopná podstúpiť zákrok v celkovej anestézii. Pred samotným operačným zákrokom je potrebné určité vymeranie, pri ktorom plánujeme novú pozíciu bradavky a dvorca, pretože cieľom operačného zákroku je zmenšenie a súčasne aj modelácia prsníkov, aby sme dosiahli nový, atraktívnejší tvar prsníkov s dobrou pozíciou bradavky voči podprsníkovej rihe. Pri operácii sa podľa tohto predoperačného zakreslenia potom presúva bradavka a dvorec po zmenšení obvykle priemeru dvorca na priemer zhruba 4,5 cm. Bradavka s dvorcom sa presunie do novej pozície na podkožnej stopke na tzv. Mostíku. Odstráni sa nadbytok tkaniva mliečnej žľazy, nadbytok kože z prsníka, spraví sa modelačná operácia, v dôkade sa zastaví krvácanie, vloží sa do každého prsníka jedna hadička, taký drén na odsávanie krvi po operácii, znova sa všetko skontroluje a rany sa zašijú. Šije sa všetko vstrebateľnými materiálmi, takže po operácii zvonku nie sú viditeľné žiadne stehy. Rany sú prelepené sterilnými náplasťami, ktoré na ranách zostávajú 2 týždne. Dá sa na prsníky vata, na to následne elastická bandaž hrudníka. Pacientka je na pooperačnú izbu, kde zostáva ležať zhruba 2 až 3 hodiny. Potom po skontrolovaní stavu, ak je v poriadku, ide na lôžkové oddelenie, kde zostáva do 2. dňa do rána. Na lôžkovom oddelení je stála služba, lekár v službe, sestry v službe. V prípade nejakej pooperačnej komplikácie je tento stav hneď riešený. Na druhý deň po operácii ráno okolo 6:30 operatér vykoná prevez, to znamená kontrolu rán, kontrolu prsníkov. Ak tam nie je nejaká komplikácia, nejaké nakrvácanie, je možné po odstránení drénov a naložení elastickej podprsenky pacientku prepustiť do domáceho ošetrovania. Doma pacientka nosí nepretržite elastickú zdravotnú podprsenku, nemôže si sprchovať prsia, môže sa sprchovať iba od podprsenky smerom nadol a po 2 týždňoch od operácie prichádza na prvú kontrolu. Pri kontrole odstraňujú sa všetky náplasti, kontroluje sa, či sú rany v poriadku, či sú dobre zahojené. Ak je všetko v poriadku, pacientka opäť odchádza domov, naďalej nosí elastickú zdravotnú podprsenku, ale už si môže prsníky sprchovať. Následná kontrola býva o 4 týždne, čiže zhruba 6 týždňov po operácii, kedy vykonávame fotodokumentáciu, fotíme, meriame, ak je všetko v poriadku, tak môže postupne pacientka nabehnúť na plnú fyzickú záťaž, môže nosiť štandardné podprsenky. Ďalšia kontrola býva o 3 až 4 mesiace a posledná kontrola zhruba 1 rok po operácii. Ak pri poslednej kontrole je všetko v poriadku, pacientka ďalšie kontroly u nás nevyžaduje, je však naďalej sledovaná svojím gynekologom a podstupuje všetky vyšetrenia tak ako ostatné ženy, to znamená sonografické vyšetrenia, mamografické bez obmedzenia. U nás je kontrola potreba jedine v prípade nejakej komplikácie, čo však býva veľmi zriedkavo. Aké sú možné rizika a komplikácie takéto operácie? Jednak sú všeobecné rizika, ako pri každej operácii v celkovej anestézii, jednak sú špecifické rizika, čiste pre tento typ operácie. Tie všeobecné rizika sú najmä možnosť alergické reakcie na nejaký liek, ktorý pacientka doteraz nikdy možno ani neužívala. Pýtame sa pri konzultácii, či pacientka je alergická na nejaké lieky, aby sme o tom vedeli. A samozrejme, pokiaľ by tam nejaká alergia najmä na antibiotika bola, tak používame iné druhy liekov, aby sme toto riziko minimalizovali.
Druhá vec, ktorá je taká najzávažnejšie riziko je možnosť plúcnej embolie, to znamená riziko vzniku krvných zrazení v hlbokom žilovom riečisku na dolných končatinách, kde by sa tieto krvné zrazení mohli dostávať do plúc, obmedzovať dýchanie, v extrémnom prípade aj s rizikom smrti. Najväčšie rizikové faktory sú nadváha, fajčenie a hormonálna antikoncepcia. Najväčší problém za hormonálnou antikoncepciou, to je najväčší rizikový faktor. Čiže u pacientiek, ktoré užívajú hormonálnu antikoncepciu, doporučujeme vysadiť túto antikoncepciu aspoň mesiac pred operáciou. Ak vysadenie antikoncepcie nie je možné, alebo pacientka nechce vysadiť antikoncepciu, v každom prípade dávame takú injekciu, ktorú si pacientka pichne deň pred operáciou večer na zníženie zražlivosti krvi, aby sme toto riziko minimalizovali. Pooperačné krvácenie a pooperačná infekcia. Čo sa týka infekcie, dávame antibiotika pred operáciou aj po operácii, snažíme sa toto riziko minimalizovať. Nevkladajú sa pri tomto typu operácie do tela žiadne cudzorodé materiály, žiadne implantáty a tak ďalej, čiže riziko infekcie považujeme za nízke a aj v prípade, že by infekcia vznikla, antibioticky dobre riešiteľné. Pooperačné krvácanie. Dávame hadičky na odsávanie krvi, také drény, ktoré sú schopné to bežné krvácanie zvládnuť. Ak by tam došlo k nejakému veľmi výraznému pooperačnému krvácaniu, vo výnimočných prípadoch môže byť potrebná aj urgentná reoperácia. To znamená znova uspať pacientku, otvoriť ranu, nájsť zdroj krvácanie zastaviť a ranu uzatvoriť. Ale sú to pomerne raritné prípady. Čo sa týka samotných prsníkov, tam sú potenciálne také hlavné rizika. Jednak možnosť určitej pooperačnej asymetrie. Ak bola asymetria prsníkov pred operáciou, je možné riziko aj asymetrie po operácii. Pri operácii my vážime na váhach hmotnosť odstráneného množstva tkaniva, porovnávame si pravý a ľavý prsník, takže snažíme sa, aby toto riziko nejaké asymetrie prsníkov sme minimalizovali. Ďalší možné riziko, ktoré by mohlo vzniknúť, je čiastočné alebo úplné odumretie bradavky a dvorca. Tento problém môže vzniknúť pri zhoršenom prekrvení bradavky a dvorca, ktorý súvisí so vzdialenosťou presunu bradavky a dvorca. Obvykle je potrebné, tým, že prsníky sú poklesnuté a väčšie, bradavku aj s dvorcom presúvať do novej vyššej pozície. A závisí od vzdialenosti tohto presunu, aké je riziko, že môže dojsť k zhoršenému prekrvovaniu bradavky a dvorca. Čím väčší je presun, tým väčšie je toto riziko. U väčšiny pacientiek sa robí presun na vzdialenosť od 8 do 14-15 cm, takže pacientky s tým menším prenosom, vzdialenosťou prenosu okolo tých 8 cm, tamto riziko je veľmi nízke. Samozrejme už u tých pacientiek s posunom o 14 cm, tamto riziko je výraznejšie. Ak by došlo k takejto situácii, došlo by k odumretiu, závisí či čiastočnému alebo aj úplnému bradavke dvorca, mŕtve tkanivo sa musí odstrániť, nechať ranu vyhojiť a následne je možné pristúpiť k nejakej rekonštrukčnej operácii bradavky a dvorca. Ďalej by tam mohlo byť zníženie citlivosti na dotyk na bradavke a dvorci, čo môže byť stav dočasný alebo aj trvalý. Zase tento stav súvisí so vzdialenosťou presunu bradavky a dvorca. Čím na väčšiu vzdialenosť sa presúva bradavka a dvorec, tým je väčšie riziko, že môže dôjsť k zníženiu citlivosti na bradavke a dvorci, ktoré môže byť trvalé. Ak sa neupraví citlivosť zhruba do pol roka od operácie, je obvykle tento stav už považovaný za trvalý. Pokiaľ sa týka jaziev, jazvy sú spočiatku červenkasté, tuhšie, potrebujú niekoľko mesiacov, aby tzv. Vyzreli, čiže vybledli a zmekli, potom sú v telovej farbe a sú minimálne nápadné. U ľudí, ktorí majú sklon k tvorbe vypuklých jaziev, môže tento stav nastať. Je možné následne stav riešiť buď aplikáciou silikónových mastí a silikónových náplastí, prípadne aplikáciou kortikoidových injekcií priamo do jaziev. Ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalšom našom videoblogu. Dovidenia.